Konečne som sa nejak dobre vyspal. Už ma neotravovali príšery. Čo to je? What the hell? Ja som nubík, ale toto tu nebolo, keď si dobre pamätám. Večer to tu nebolo. To museli asi cez noc postaviť. What? Čo to tam je? Tam sú diamond bloky. A gold bloky. Tak tam sa musím ísť pozrieť. Musím zavrieť dvere, aby sem niekto neprišiel. Tak. Ideme sa tam pozrieť. Ja, nubík, ja mám taký hlinený domček iba, no. Naviac nemám, no. A ideme sa pozrieť. Čo to je? What? Dobrý deň. Čo je toto? Aha, banka, dobre. Tak, už vieme. Ja by som chcel tie gold bloky a diamanty, ja nemám na to peniaze. Tak ja sa idem pozrieť. Ja to asi pôjdem vylúpiť. Mám to dobrý nápad. My musíme ísť nejak zozadu, aby si nás nikto nevšimol. Lebo toto bude nebezpečná misia. Zoberieme si tu moje veci. Mám tu aj luk, keby som sa musel nejak obrániť. A poďme. Som si zavrel dvere pred nosom. Nevadí. Musíme ísť opatrne. Musíme to obísť a musíme sa tam vystavať hore. Potom sa prekopeme donútra. Tu je asi ten vesničan, tak musíme opatrne. Ja už som to tam videl. Poď. Tu sa prekopeme. Wow. Toto. Wow. Ja sa cítim ako král. Ja si to idem rýchlo vykopať. A potom pôjdeme rýchlo domov utekať, aby nás nechytili. Toto. Wow. Koľko z toho bude diamantov? Asi dosť. Ja neviem, nechodil som do školy, ja to neviem vypočítať, ale toto je veľa diamantov. Toto je už zlato, ale diamantov mám 10 blokov a zlatých bude asi, áno, zlatých je tiež 10. A čo je v týchto truhlách? Tak to rýchlo zoberiem. Tu je ešte menej, ale nie. Čo je tu? To budú asi diamanty, nie? A čo je to tu? Nie, tak tam nejdem. Tam nepôjdem. Tam by ma nachytali. Toto rýchlo musím tak zabarikadovať. A poďme rýchlo domov. Rýchlo. Neviem, neurobil som si sekerku. Tak sa mi to bude ťažiť rukou, nevadí. Ja si vystačím aj s rukou, ja som silný nubík. Poď, rýchlo. Rýchlo to vykopeme, pôjdeme domov, urobíme si nejaké brnenie, nejaký meč a potom to budeme musieť niekde schovať. A keď na nás budú útočiť príšery, tak aby sme sa nejak obránili. Poď, vykop to už rýchlo. Ja som počul toho vesničana. On ide za nami tam. On išiel tam hore. Rýchlo musíme ísť domov. Poď rýchlo. Rýchlo. Poď. Tak, tu si rýchlo otvorím dvere. Idem a zavriem. Tak. Misia bola úspešná. Máme to. Jupi. Čo si z toho spravíme? Asi spravím nejaké brnenie. Tak, zlaté brnenie si spravíme. Tak. Jupi. Konečne. Už nebudem taký chudobný. Nasadím si to. Jupi, ja mám zlaté brnenie. Juhu. Jupi. Tak a...
bola, kde si to musíme schovať. Počkaj, nie sem, tu to bude veľmi nápadné. Ja si spravím nejakú lopatku, ja si spravím asi podlahu na to. Spravím si podlahu z diamantov. Však na to mám, tak si to spravím. Spravíme si lopatku. A radšej dve. Lebo zlatá lopatka sa rýchlo ničí, tak... ale rýchlo kopať. To je dobré, aspoň to bude rýchlo spravené. A... potom to musím schovať na to brnenie, lebo bývam blízko tej banky, tak musím dávať pozor, aby ma nenachytali. Tu niekde si to musím schovať. Pozriem si to dám. A, lopatka zničená. Ja ešte, že som si spravil druhú. Tak, a sem dám tie bloky. Už sa to minulo. Dáme asi, a počkaj, však ja si spravím tú podlahu z tých diamantov. A počkaj, ale ja potrebujem, áno. Tak, to si vykraftím truhlu. A sem si schovám nejaké veci. Dám si dole, nedám si dole. Schovám si sem zlato. Tak, a spravím to ešte, že si takto vykraftím bloky, aby som si mohol spraviť tú diamantovú podlahu. Diamant jeden. Toto môžem pomaly zadelať. Tak a toto vyplním. Však to asi zvonku nebude vidieť. Počkaj, ešte tu truhlu možno tam čo doplním. Tak. Ešte túto a nevyšlo mi to. Tak si ešte budem musieť spraviť bloky. Také 4 bloky, to bude stačiť. Tak a si spravím ešte aj diamantový meč. Tak. Jupi. A ešte si môžem spraviť... spravím si krompáč. Hop. Tak a... Nie, ja som padol. Nevadí. Tu si dám tie veci. Diamanty. Počkaj, nie, to je moje. To si potrebujem potom napapať sa. A dám tam aj tieto železné veci. Dobre, a počkaj, ešte jeden blok potrebujem. Tak. A môžeme sa vystávať hore. Tuto si... nie, to je craft. Táto potrebujem. Ale však to je truhlu. Tak. Tak. A jupi, mám diamantovú podlahu, mám brnenie zlaté, meč mám diamantový a to by bolo pre dnešnú časť všetko. Dajte mi odber a like, zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Jupi!